Ženy drahé, možno aj muži, mám pre vás jeden tip. Ako si nájsť čas na cvičenie, aj keď nemáš, alebo na pohyb, aj keď nemáš vôbec žiadny čas. Tak keď budeš robiť takúto ohlupujúcu činnosť, ako odkvostkovanie ovocia napríklad, alebo niečo podobné, tak si nesadaj, ale si nájdi také miesto, aby si mohla byť postojačky a zároveň sa pohupuj v bokoch. Krúž panvou, zľava do prava, pohupuj sa a rob osmičky svojim telom. A je to neuveriteľne osviežujúce pre tvoje telo. Harmonizuješ si tým panvu, posilňuješ panvové dno, svaly na nohách, zároveň aj chrbát, chrbtové svalstvo. A pritom je to. A pritom taková blbosť, že?